Tentokrát som sa s kamarádom Lacom vybral na Dolnobársky rybník. Je to asi jedna moja z najobľúbenejších vôd súkromných revírov. Je tu pekné prostredie, krásne ryby. Vyzerá, že nám bude aj slniečko pekne piecť, tak sa ešte aj opálime popri tom. A dúfam, že to pôjde. Ruty máme rozmiestnené. Našli sme tam zlom, lavicu, kde asi na 1,5 metri je zráz z 1 metra hĺbky do 2 metrov. A ešte sme našli jedno miesto pri palachu, kde je zhruba 50-60 cm vody. Tam krmíme čisto kukuricou a skúsime chytiť aj takých amurov. Amury sú tu krásne, tak dúfam, že sa nejaký podarí chytiť aj taký krajší. Tak držte palce. Zo zakrmeného miesta s kukuricou. Je to tam. Kukurička nešmakuje. A naša prvá ryba. Konečne po 26 hodinách prvý kapor jedného amura som chytil na začiatku, potom 5 vyvadených rýb, čo je strašná smola, no ale prvý kapor, ktorého som dokázal zdolať, takže paráda. Slnko nám zašlo, zachádza, niečo v 6:30 je večer, takže dúfam, že noc bude veselá, parádička. Ličiny na kukuričku, krásny amur pred polnocou, už sme driemali v bivaku, nás obudil, ale však nevadí, nech nás budia celú noc, krásny, pekný amur.
ďalšie z miesta, kde je zakrmené kukuricou. Tentokrát to nie je amúr, ale lisák. S veľkým bruchom. Malý, ale s veľkým brušiskom. Ráno 4 hodiny. Ďalšia jazda odboje. 2 14 mm bojle. Lisák okolo 6 kg. Dobré ránko, je sobota ráno pol 9. Za nami perfektná úspešná noc. Prvý večer sa mi strašne nedarilo, som vyvadzoval ryby. Tak som zmenil aj na 200. Spravil som o niečo dlhšie, lebo je to také bahno. Háčky som zväčšil, osmičky som dal preč, dal som šestky, lionky. Zábere sa dostavili. Suma sumárum túto noc. Dva jámúry. Jeden skoro 5 kg, jeden 9 niečo. A traja kapri, jeden z nich mal 10 kg, takže super. Slnko nám opäť tady praží, tak uvidíme, či to cez deň pôjde. Posledné dva dní sme nemali vôbec záber cez deň, tak uvidíme. Snad niečo príde. Ďalšia jazda pred polnocou, krásny šupinák, bojovný, 15 minút som sa s ním trápil, niečo cez 10 kg, krásny. Zajtra máme ísť ráno domov pred obedom, tak nejak okolo 9.10. Ako to býva zvykom, keď ryby idú, musíme sa baviť. Evadi, ešte si to do rána užijeme a snad sa ešte niečo podarí.